Nachádzame sa v Ilave pri spoločnosti Viery. Za týmto menom stojí naša rodina. Spoločne sme rástli, navzájom sme sa podporovali. Každá zákazka je pre nás osobná. Každý klient nie je len obchodným partnerom, ale sa stáva súčasťou rodiny. Volám sa Erika Lukáňová, mám na starosti vzťahy so zákazníkmi a dnes vás chcem previesť, ako ten deň u nás vyzerá. Nachádzame sa v priestoroch našich kancelárií, kde pracujú moje kolegynky a veľmi radi vám pomôžu ohľadom fakturácií. Sme tu, aby sme firmu posúvali ďalej, modernejšie služby, rýchlejšia komunikácia, kvalitnejší servis pre zákazníkov. Som William Lukáň, máme založenú spoločnosť Viery SRO. Sme spracovateľmi výberovej drevnej hmoty, výroba stolárskeho reziva. Viery začalo vo Valašskej Belej v prenajatých priestoroch na poľnohospodárskom družstve, vo výrobnej hale, kde sme našli veľký priestor. Našli sme sa v tom stolárskom rezive, v tých javoroch, jaseňoch, bukoch, tam, kde vyrastáme, tam, kde sme. A sme v Ilave, kde od roku 2017 ten areál meníme, prestaviame, prebudovávame a každý rok sa posúvame. Už za to, že sme povedzme na trhu, teraz v lete bude 25 rokov, tí dodávateľia už nás poznajú, tí ľudia už nás vnímajú, vedia približne, čo chceme, tak oni nám ten tovar nachystajú a buď ja, alebo kolega, lesník si pri nakládku príde, každé drevo si okontrolujeme, pomeráme dĺžkovo, hrúbkovo, kvalitatívne zatriedíme, lebo každá kvalita má aj svoju inú cenovú hodnotu a na základe toho naložíme na svoj lesovoz a dovezieme sem. Tu každý jeden kus drevnej gulatiny triedíme podľa druhu, podľa rozmerov, orezávame, upravujeme, aby bolo pripravené čo najkvalitnejšie na stolárske rezivo. Tak sme museli odrezať tento kus kvôli tomu, lebo mal vadu a tunak, aby sme si mohli na 4 metroch vytiahnuť pekný, čo pôjde vlastne na porez, na stolárske rezivo. Ďalej ten odpad spracovávame na palivové drevo pre zákazníkov a do štiepky do našej sušiarne, kde to vlastne všetko sušíme. Takto pripravenú gulatinu prevážame do pilnice, kde ju následne spracovávame na kvalitné stolárske rezivo. Nachádzame sa momentálne v pilnici, kde sa vybratá gulatina spracováva už teda na hotový výrobok rezivo. Môžeme vidieť teda, že máme nachystanú gulatinu. Vidíme, že čelo je čisté, nevidíme tam žiadne vady, hniloby, hrče ani zárasty, prípadne nejaké smolníky. Tým pádom začíname rezať stolárske rezivo v štandardných hrúbkach 32 mm alebo 54 podľa priania zákazníka. Po následnom narezaní dreva na hrúbky a v podstate aj šírky môžeme vidieť teda, že rezivo je uložené do balíkov, krásne, nevidíme na ňom žiadnu vadu, nevidíme žiadnu hrču, čiže toto považujeme za naše prémiové rezivo, kde naozaj to drevo je bez žiadnej vady, čiže je v tej najlepšej kvalite. Volám sa Jaroslav Karas a mojou úlohou je vybrať drevo, ktoré stojí za to. Rezivo sa vyváža von pod prístrešok, kde sa rezivo skladuje v suchu, aby nám nepršalo. Je uložené takisto na preložkách, aby cez ne previeval vzduch. Bledé dreviny ako buk alebo javor dávame na špeciálne prezúvané hrávové preložky, ktoré sú tvrdé, odolné a majú malú styčnú plochu kvôli zapareniu.
ukladať sa musia v jednej línii. Javorové rezivo hrubších kmeňov režeme v hrúbke 54 mm, účtujeme ho 50 mm, preto je tam rezná, je tam účtovná. Rezivo otáčame ušou stranou navrch, ktoré meráme v strede. Keď je rezivo bez vát, máme 28 cm, 28 cm zákazníkovi napíšeme na rezivo, zapíšeme si to do tabulky. Pri druhej vzorke javorového reziva máme už aj vady, originál povedané minerály, ktoré sú typické javorovému rezivu, ale musia sa pri meraní reziva odpočítať. Máme tu viac tých vád po rezive, tak sme 5 cm zákazníkovi odpočítali. Keď si okontroluje, vie, že to má odpočítané. Ale tak sú jednoducho nastavené tie normy, že minimálne vybratí 2-metrové frízy v šírke 12 cm a aby trebárs pri tomto rezive sme rozrezali ten stržeň, ten stred, žilu toho stromu, ktorá jednoducho pri sušení rozpraská, znehodnotí sa a musí sa jednoducho vyhodiť preč. A lepí sa to preto z 10, z 12 cm širokých kúskov. Drevo ide do sušiarne, kde v podstate sa suší na požadovanú vlhkosť 8 až 10 %. V závislosti od druhu dreviny a hrúbky reziva sušenie prebieha niekedy od 1 až do 2 mesiacov. Po usušení reziva v sušiarni sa rezivo uloží, zabalí, označí podľa drevín, kvalít a hrúbok a takto rezivo zabalené je udržiavané v určitej teplote. Samozrejme, aby nám naspäť nenatiahlo nejakú vzdušnú vlhkosť a takto uložené, zabalené, označené rezivo je pripravené zákazníkovi. Ten horár, ktorý pestuje les do rubnej zrelosti, kedy teda z neho je drevo, tak to trvá 3 generácie. To sú 3 ľudia. To je 100 rokov. Čiže jednoducho a pestovať niečo 100 rokov, z čoho ja nedokážem potom vyrobiť kvalitu, tak to nemá zmysel.